Koľko zarábate? 7400. Nič moc. Neviem, koľko vy máte rokov. 30. 30. Ale vy si platíte sám telefón? Bohužiaľ áno. Dúfam, že dneska sa to zmení. Jasne, ja viem, že skúšate. Na Rilka. To bolo už také soft porno trošku. Ale Drž piču, lebo ti plesknem. Veľakrát to počujem, keď sa pýtajú žien, že kto je taký akože tak veľakrát povedia, že Koleník. aha, tak vy si robíte tento socioprieskum, ja to neviem. Ste to nezachytili? Nie. OK. Tým, ako ten človek sa vyvíja a ako sa charakterovo hlavne tvorí. Tak škaredie. A za čo ste sa rozviedli? Čomu všetci iba scrollujú, však aj vy to robíte, ne? Že scrollujem? No TikTok alebo Instagram, Reelka, klipy, TikToky. Keď večer idem spať, napríklad som vás počúvala Ktoré video? o nejakej Simone. O tom, aby schudla? No, áno. A keby tam bol ešte jeden a ten bol čierny? No dobre. Nemám nič proti čiernym. Ozaj? Ozaj. OK. Oni sú obidve dosť škaredé, nie? Myslím si, že áno. To som nečakal. Až z toho vznikne na konci Plavakova. Zlé toto. Mne je teplo tu. Nie, v pohode, nemusíte odpovedať. Ale chcem sa vrátiť tomu naspäť k tej sánke, čo sa vám zlieva s krkom. Koľko máte estetických úprav? Nie. Podľa vás by ste vy koľko povedali, že ste z 10? Máte pravdu, bol Aha, to 20. prečo by sme toto mali vystrihnúť? Práve, že ma zaskočilo, že akurát vy máte takéhoto ochrankára. Že je to zaujímavá náhoda. A moji ochrankári vyzerajú všetci dobre. To je ešte zaujímavejšia náhoda. Ja mám okolo seba fakt pekných ľudí. Tak vy to možno nakoniec aj robíte, čo som vravel. Že podľa výzeru si vyberáte ľudí a tým... Nie. Tak máte asi také nižšie nároky na humor možno. Podľa toho, ako to zostriháte.